Dobrý, pre tých, ktorí nevedia, moje meno je Andrea Kerestešová a práve teraz by som sa chcela vyjadriť k tomu, čo pre mňa znamená viera. Vo viere som vychovávaná svoj celý život a pre mňa znamená rodinu, pretože pokiaľ viem, tak snad všetky generácie od maminej strany a otcovej strany boli kresťania a nikdy sa nehambili za svoju vieru. K tomu som odmala vedená aj ja. A aj keď samozrejme niekedy v živote sú pochybnosti, nikdy som nezapochybovala tak silno, aby som sa tejto viery vzdala. Pretože napríklad teraz v tomto svete, ktorý je veľmi rýchly, neľudský a tvrdý, som prišla na to, že je to pre mňa niečo veľmi výnimočné. Každá nedeľa, keď môžem sedieť so svojimi rodičmi a deťmi a celou rodinou v kostole, ma učí pokore, učí ma tomu, aby som sa pozrela do svojho vnútra, pretože normálne na to nemám čas, vlastne nemám na to ani miesto, aby som sa zamyslela nad svojou dušou. A práve kostol a to všetko okolo mi pomáha hľadať samu seba a hlavne hľadať sa v takej čistote a pokore.